jeden z niekdajších svetových lídrov, bývalý francúzsky prezident Nicolas Sarkozy, dostal rok väzenia za ilegálne financovanie predvolebnej kampane. Doba si však nenastúpi. Súd rozhodol, že trest si môže odsedieť doma s elektronickým náramkom na nohe. Sarkozy nie len, že voľby v roku 2012 nevyhral, ale ešte na ne minul o 20 miliónov eur viac, ako povoluje zákon, za čo ho teda práve odsúdili. Najväčšiu radosť z toho má zrejme jeho manželka, speváčka a modelka Carla Bruni, ktorá sa neskrývane teší z toho, že bude mať Nicolasa konečne stále doma. Toto je téma pre... Ja mám rada témy, keď si to viem tak predstaviť, že asi ako to vyzerá. A toto som si tak predstavila, že pán prezident kosí, hej, v záhradu, má teraz čas. A tam už veľká plocha, krásna záhrada. A zrazu vybehne tá Karla na balkón a povie: Niky, prosím ťa, nie až pod tie rododendróny. Zase sa nám sem do ondejú policajti. Nie? Musí si strážiť tú zďa. Áno, ale ona sa neteší len preto, tá Karla, že bude mať toho muža stále doma, ale teší sa na to, že keď skončí trest a on dá dole ten Ize, no ten elektronický náramok, si to pripne ona. Náramok. A bude to mať k spoločenským šatám, čo by som ja za to dala, keby môj muž mal taký náramok. No hlavne prešvihnúť do 20 miliónov akože eur kampaň. Ja by som chcel zažiť taký pocit, že by sa moja žena tešila z toho, že ja som minul viac, jak som mal. To naozaj akože to by som chcel zažiť. A k tomu náramku, počujete, akože na čo dávať, akože ja keby som mal doma Karlu Bruni, mne netreba náramok, ja by som sa nepohol, takto by som pri nej proste sedel. Ty sa už doma neukazuj. Ale toto je celé také, viete, že Sarkozy druhýkrát ho nezvolili. To znamená logicky, že väčšina Francúzov už ho mala dosť, nie? Za to jednovolebný, inak by ho zvolili. Tak logicky. Aj druhýkrát, logicky, no. A ona sa neskrývane steší z toho, že bude mať Nicolasa konečne stále doma. Tá radosť ju rýchlo prejde. Lebo sa tešila, keď ho mala občas. Teraz bude stále doma. No vieš si to predstaviť, ak sa bude otravovať, ako ho znenávidí, ak sa nebudú mať radi. Potrestali obidvoch. Aj Bruni, aj Sarkozyho. Teda Sarkozyho. A ona si to nezaslúžila. Nie, až takýto trest. No. A inak je to ale dobrý príklad pre našich, že aj takto vysoko postavený človek môže dostať náramok. To je pekné. A hlavne je to dobrá podpora rodiny. Nie akože zakazovať potraty. Áno. Ale že budeš doma a hotovo. Čo tam? Ja poznám jedného Sarkozyho, ale to je Maďar. Býva na Luniku 9. Ešte k tomu. Tak to je dvojník. By ma zaujímalo, kde ste sa zoznámili. No.